Výkonnostný balík vám dáva prístup k osobnému obchodnému robotovi, ktorý funguje non-stop a generuje zisk v USDT. Balík si vyberáte sami od 11 do 110 000 eur v UCN, čím získate prístup k robotovi s výkonom až 600% a flexibilnými možnosťami pre každý rozpočet. Robot pracuje nepretržite, kým nedosiahne stanovený výkonnostný limit. Po vyčerpaní tohto limitu si budete musieť zakúpiť nový výkonnostný balík. Tento návod vám ukáže, ako zaplatiť za výkonnostný balík. Prihláste sa na platformu utrading.com a prejdite do sekcie Výkonnostné balíky. Tam uvidíte dostupné balíky s detailmi ako percento výkonu, odhadovaný zisk v USDT a cena balíka. Pre nákup balíka kliknite na tlačidlo Kúpiť. Otvorí sa okno, kde vyberiete spôsob platby UCN Coin. Súhlaste s platobnými podmienkami označením príslušných políčok a potom kliknite na Kúpiť. Ďalej sa otvorí stránka so sumou v UCN a adresou peňaženky, kam potrebujete poslať zadanú sumu. Adresa bude k dispozícii aj ako QR kód pre mobilné transakcie. Pre dokončenie platby pošlite požadovanú sumu na uvedenú adresu peňaženky. Prosím, pošlite presne takú sumu, aká je zobrazená na obrazovke a nezabudnite na sieťový poplatok. Počkajte na potvrdenie platby. Hotovo. Úspešne ste si zakúpili výkonnostný balík. Po zaplatení sa zvýši váš dostupný výkon na informačnom paneli. Hotovo. Úspešne ste zaplatili za výkonnostný balík a zvýšili výkon svojho bota.